poviem vám, o čo ide. Ústredná tá časť toho je práve ten pohovor, tá časť pohovoru. Alebo u niekoho to môže byť nejaká prezentácia, podľa toho, ako máte vy nastavený systém. Nejdem teraz hodnotiť, kto má aký systém, bude to nejaký pohovor alebo prezentácia. Čo sa nám stávalo a čo som sa naučil vonku, že na ten pohovor mi chodilo kopec ľudí. A koľko vám v priemere trvá pohovor s človekom na spoluprácu? V priemere? Hodinka? To tak vo väčšine prípadov býva hodinka. A keď som ukecaný aj 3, ne? Lebo mu chcem všetko naraz povedať a on to nerozumie tomu, tak mu to musím zopakovať. Poznáte to? Však som robil tie chyby, ja viem. Takže mám pohovor, v priemere hodinku, ale čo sa mi stávalo, že na ten pohovor mi chodilo veľmi veľa ľudí, keď to robíš dobre, tak ti chodí veľa ľudí a strácal som s tým obrovské množstvo času. A práve preto som si predradil 1:1 pohovor, ktorý trvá iba 20 minút. A na tom pohovore, čo je cieľom podľa vás takéhoto 1:1 pohovoru? Výborne. Cieľom toho 1:1 pohovoru je predať mu ten pohovor a vyfiltrovať si ľudí, ktorých chcem na tom pohovore. Vo vnútri toho pohovoru je jedna jediná vec. Nesmie trvať viac ako 20 minút. To je dôležité. Nesmie trvať viac ako 20 minút. To je problém pre niektorých, chápem. A v tom pohovore je jednominútový môj príbeh a potom toho človeka počúvam. Jednominútový môj príbeh, potom toho človeka počúvam. A v podstate mu kladiem podobné otázky, respektíve nechám povedať jeho príbeh a chcem vedieť jeho očakávania v živote. Chcem vedieť jeho ciele. Pamätáte si, včera som vám hovoril, ako to mal Baťa. Aká bola tá kolónka, ako sa volala? Vzdychač. A ja vlastne sledujem len celý čas, či je to vzdychač, alebo je to človek, ktorý má ten správny charakter, aby sa mi oplatilo mať s ním pohovor. Viete, koľko času s tým ušetríte? Viete, aké obrovské množstvo času? Potom pohovor a z pohovoru mám vždy 2 výsledky, alebo ten výsledok pohovoru je 2 akcie. Ja nemám rád pohovory, na ktorých sa musím ešte s tým človekom dohodnúť, že sa ešte dohodneme, že potom si dáme ďalší pohovor, na ktorom sa dohodneme, čo teda ďalej. Poznáte také? Absolvoval som ich stovky. Či tu, alebo v zahraničí. Moja chyba. Lebo ja si hovorím, že buď na tom pohovore mám akciu, alebo nemám akciu. A mám 100% úspešnosť, čo myslíte? Nemám. A mne to nevadí. Dobre, kľudne nech mi ten človek odíde z toho pohovoru, že nie, nejdem s vami spolupracovať. Pretože ďalší pohovor ti berie to najcennejšie, čo máš. A to je čas. A buď ten človek ide so mnou do spolupráce a ten výsledok je čo? Zoznam kontaktov. Ak sme schopní kontaktovať niekoho, ak sme schopní osloviť niekoho, buď na spoluprácu alebo na klienta, poďme spolu robiť biznis. Ale ak máš 350 ďalších otázok, tak, alebo že, poznáte takúto odpoveď? No, najprv sa to chcem celé naučiť a potom začnem. Poznáte to? Najprv chcem vedieť všetky vaše produkty a potom začnem. Ne, ale to vám budem hovoriť potom po obede, čo s takými ľuďmi. Teda ja mám 2 časti, že z pohovoru jedna vec je, ideme urobiť zoznam kontaktov a tam vidím tú akciu, to vám potom poviem, a tá druhá vec je stretnutie doma. Viete, prečo robím aj v dnešnej dobe stretnutia doma? V Spojených štátoch to nerobím, lebo to robím cez Zoom, takže nemôžem. Ale viete, prečo robím stretnutia doma? Pretože neviem, či máte tú skúsenosť, ale možno si to pamätáte. Urobíte parádňackú prezentáciu vašej príležitosti. Vášho biznisu, vašich produktov. Tí ľudia z tej prezentácie, alebo z toho seminára, alebo akokoľvek to nazývate, alebo z tej biznis prezentácie odídu domov, plný nadšenia. Oči im svietia. Poznáte ten moment? A on teraz prichádza domov, otvorí dvere a hovorí, žena moja, konečne!
Vydrž 2-3 mesiace a konečne to bude. Už áno, kúpime si nové auto, budeme mať nový dom, pôjdeme na najlepšie dovolenky a oni majú takú súťaž a idú na Seychely. No to keby si videla, no to je paráňacké, ešte aj autá rozdávajú tej firme. To je bomba, to budeme robiť. A na ňo pozerá, dostane 2 facáky, môj drahý, nesvietí mi žárovka, ponožky si neupratal a toto neviem, kde si bol, ale vymleli ti hlavu. Poznáte to? A ty mu potom píšeš, že však zajtra prezentácia, alebo voláš a nedovoláš sa mu. Kto to zažil, ruku hore? Preto mám stretnutie doma. Viete, čo je cieľom stretnutia doma? Predať príležitosť partnerovi. Pretože a x takýchto stretnutí som absolvoval. X takýchto spolupracovníkov, či tu alebo v zahraničí som mal. Že prišiel nadšený niekde zo seminára, zo školenia, z biznis prezentácie, z vášho pohovoru a doma nevedel predať tú príležitosť. On to nevie predať, pretože tak nie všetci chlapi sú doma hrdinovia, niektorí sú aj pod papučou, ale ja nehovorím, že to ste vy, ale akože mnohí sú, alebo opačne. Príde žena domov z vášho tréningu, chlap, borec, čo to chceš ísť robiť, kde chceš chodiť na víkendy a podobne. Poznáte to? A ty máš niekde ísť na noc a mnoho ľudí práve kvôli tomu to skončí. A práve preto choď, to je moja úloha ako lídra. Ja viem, že sa vám to možno nechce. Ale moja úloha lídra je prísť domov k ním a predať tú príležitosť komu? Partnerovi alebo partnerke. Obidvom. Znova predať príležitosť. A vytvoriť to bezpečné prostredie. Ubezpečiť toho partnera alebo tú partnerku, že áno, ideme budovať naozaj seriózny biznis. Že vám to naozaj seriózne môže pomôcť. Pamätám si, keď som tu bol v Trnave, volal sa Joško, nesmiem prezrádzať priezvisko, volal sa Joško a si pamätám, že Joško bol na prezentácii a po prezentácii počkajte, neviem, či nezastali hodinky. Nezastali. Dobre. Ťaháme do 11, aby ste vedeli. Dobre? Potom bude prestávočka. A jak vás to ešte zaujíma vôbec trošku? A Joško po prezentácii celý nadšený, volám mu a hovorím, Marian, doma je to nejaké... Jasné, vedel som, ja to mám pravidlo, že do 72 hodín musím byť u neho doma. Takže som prišiel Joškovi domov a tam som našiel milú dámu, pani, ale mali malé miminko, mali niekoľkomesačné miminko. A ona čo očakávala od Joška? Že si nájde konečne poriadnu robotu, to poznáte? Že nájde si konečne poriadnu robotu, lebo sa obávala o to, a to sú tie strachy, o ktorých včera hovoril Andy. Ona mala strach o to, aby vôbec ten chlap dokázal uživiť ich rodinu, a to všetko chápem. A on nevedel jej vysvetliť, že o akú príležitosť ide a že naozaj môže zarábať 3-násobok príjmu, ktorý mal predtým tu v automobilke. Sadol som si, porozprávali sme sa o tom a nakoniec som ale zistil, že nohavice doma nosí jeho žena. Že on je síce hlava, ale ona je ten krk. Nakoniec, keď Joško písal menný zoznam, ledva sme vytlačili 8 mien, ale jeho žena nám dala 30. A nakoniec jeho manželka bola ten náš spojenec. Joško musel chodiť samozrejme na tréningy, na školenia a tak ďalej, on sa učil, ale často som komunikoval s jeho manželkou, ona bola tá podporujúca osoba, ona bola tá hlava rodiny a ona nám pomáhala. Keby som tento krok neurobil, prídem o Joška a prídem aj o tú jeho ženu. A tá jeho žena bola naozaj veľmi dobrá. Takže ja ti doporučujem, rob stretnutia doma, aj keď je to nepohodlné. Julka? Ako sa dostanem k tomu človeku domov? Prezradím. Julka sa pýtala, ako sa dostanem k tomu človeku domov, kým pribehol mikrofón, to zopakujem, ale ďakujem. Všímate, že tie dievčence sú naozaj akože brutál rýchle, ja to normálne nechápem. Ja momentálne s mojou nohou by som nedal ani polovičku. Takže, dobre, no nič. To poďme naspäť. Takže, poviem potom, ako robím tie pohovory, ale opakujem zoznam kontaktov, potom spolu kontaktujeme a znova jedna pohovory. Toto je v podstate systém.